Aďo Matis z Oravskej Polhory. Môžete zatlieskať. Víťaz kategórii B1, prvé miesto. Hviezdy folklóru a tradícií z Hornej Oravy. Ja sa tam dívam, aha, toť to na môjho kamaráta z Rabčic, že? Usmej sa aspoň trošku. Sú tu na Hornej Orave. My sa tešíme, že ste sem prišli a raz tešíme sa aj z toho do budúcna. Ja to tak vidím, mám takú víziu, že tento kultúrak raz bude malý. Určite sa nám to raz podarí. Toho zárukou sú títo ľudia, ktorí po nás budú robiť to, čo sa snažíme robiť my. My už tak dobre hrať, ako oni nikdy nebudeme. Ale budeme môcť učiť zase tých malých, ktorí porastú do kvality Adriana Matisa a všetkých ostatných mladých ľudí, ktorí tu na začiatku dnes môžete vidieť. Aďo Matis, Oravská Polhora.